Viete, kam som si dal dnes výlet? To fakt. No predsa do stredu sveta a vesmíru. Do Vrbového. Som si spolu s Naturpakom a Slovensko zálovie na detskom festivale Huncútko. Čaká ma koncert, stretnutie s fanúšikmi, ale hlavne deň plný zábavy a zálohovania. Tak čo, idete do toho so mnou? Vidím samé plechovky, to je moja príležitosť zarobiť si centovky. Oplatí sa to tebe aj prírode. Ďakuje ti matka zem aj naše medvy.